Petržalka. Máme pre vás skvelú správu. Vaše obľúbené avokádo Vietnam práve otvorilo novú pobočku priamo vo vašom susedstve. Nájdete nás na Osištskom námestí 1, len kúsok od zastávky Osištské námestie. Ideálne miesto pre všetkých milovníkov ásijských chutí. V našej ponuke objavíte obľúbené vietnamské špeciality ako pho, wok jedlá, čerstvé rezance a ryžu. A samozrejme nesmie chýbať ani sushi. Či už hľadáte rýchly obed, večeru s rodinou, alebo len niečo dobré s priateľmi, Avokádo Vietnam je nová destinácia, ktorú musíte vyskúšať. Dostať sa k nám je jednoduché. Priamo na zastávke Osištské námestie zastavujú linky 84, 87, 98, 99 a nočné linky N80, N99.